Jedno studené slnečné predpoludnie sme sa vybrali do Devína, kde v krásnom priestrannom dome pod hradom s veľkou dielňou a nádherným interiérom v obytnej časti žijú manželia, ktorí sú zladení vo svojom osobnom aj umeleckom živote. Obidvaja študovali v Bratislave odbor sklo v architektúre. Každý z nich si však našiel tú svoju cestu umeleckého vyjadrenia. So Štepanom sme sa stretli v Prahe na výstave v Betlehemskej kaplnke, kde bola výstava oddelenia skla Bratislavskej školy, ktorá bola vedená docentom Ciglerom. A vlastne oni tam robili veľkú výstavu. Ja som tam prišla z úplne iných dôvodov, ale vedela som, že bude výstava, tak som ich išla pozrieť. No a tam sme sa stretli a ja som sa teda zalúbila nielen do Štepána, ale aj do skla. Manželka je úžasne nadaná a invenčná sochárka, ktorá s farbami vie robiť tak, jak málo kto. To znamená, že intuitívne. My ako žijeme spolu mnohé roky, takže my sa vieme, teda keď sa vieme dobre rafnúť, tak iba o robote. Ale povedal by som, že práve to prospieva, lebo je to plodné. Takže zoznámte sa. Zora Palová. Venuje sa sklenej tavenej plastike sochárskeho charakteru. 7 rokov pôsobila vo Veľkej Británii. V roku 2007 bola odmenená bavorskou cenou za tvorivý prístup k sklárskej tvorbe a kryštáľovým krídlom za umelecký prínos. Štepán Pala. V minulosti sa venoval sklárskému dizajnu, v ktorom uplatňoval prvky konštruktivizmu a minimalizmu. V súčasnosti ho zaujímajú matematická a geometrická podstata tvorby, jednak v kresbe a následne aj v priestore, pričom materiálom ostáva tiež sklo. Ja som osobne chcel byť nový Zdeněk Burian, ktorý by robil ilustrácie do kníh a všetky tie plachty a moria a žraloci a veľryby a toto. Lenže ja som v tej dobe nebol v Pionieri, takže som sa na tú školu, na ktorú som sa chcel dostať, som sa nemohol dostať. A to mi aj povedali, ale bola taká škola sklárska, kde brali aj takéto persony, jak v tej dobe som bol ja, tam som sa dostal. A tým pádom už od toho 15 rokov som začal rozmýšľať ve skle a o skle a oni ma perfektne vyškolili a od tej doby robím sklo. No sklo je pre mňa také, keď to povieme obrazne, tak to je materiál, ktorý vie spodobniť duchovný svet. Ja som vôbec nevedela, že sa zoskladajú také veci robiť úžasné, že to sklo sme bežne poznali ako vitrážové z kostolov alebo také stolové sklo, ale použiť ho na nejaké výtvarné artefakty, to som vôbec netušila. Pracovať so sklom je veľmi náročné. Je to prasknuté? Áno, to je to prasknuté. Áno. A toto sa musí opraviť, áno, nejako? No to dáme znovu do pece a znovu to upravíme. Tak ako sa brúsi, že? Ale to je iba ukážka. Nemám tu zrovna vec, ktorú by sme chceli. V poriadku, akože henta. A toto je už vybraté z pece, alebo to ešte len ide do pece? Nie, to je z pece vybrané utavené sklo. My túto vec vyčistíme perfektne, hladinu zabrúsime. A to sa to sklo nepoškriabe týmto? Povrch je tak hrubý, že vidíte, v tom ešte hlina. Toto je hlina, ktorá je v tom, čiže to musíme otrískať pieskom a dať do kyseliny a táto hmota akože bude krásne žiarivé sklo.
Manželia Pálovci majú zberateľské kluby najmä v zahraničí. Ľudia v nich sú nadšení ich dielami, zaujíma ich všetko, čo obidvaja vytvoria, veria tomu a vytipovali si to ako oblasť svojho zberateľského záujmu. My vlastne žijeme z toho, čo máme, čo urobíme. Nie sme rentieri. Keby sme boli rentieri, tak nám to zarobí na to, aby vlastne sme nič nerobili. No. No neuveriteľné, že čo sa s tým skončí. My vlastne temer všetko robíme spoločne. Tá spoločná domácnosť, spoločný ateliér, to vlastne predurčuje, že si navzájom istým spôsobom pomáhame. Tá podpora není len v tej kritike, ale to je už len tým, že sú spolu. Že také osobnosti sa stýkajú a že to sa hovorí, že to iskrí. Ja tej jeho matematika a geometria, keď mi to vysvetľuje o tých 3 sekciách a neviem čo, až tak veľmi nerozumiem. Ale ja sa skôr dívam na to z toho výtvarného hľadiska. A to výtvarné hľadisko a to výtvarno je tam tak silné, že myslím si, že to mnohých oslovuje. Zora a Štepán patria k špičke svetových sklárskych dizajnérov. Napriek tomu, že sú vo svojej tvorbe na vrchole, chcú ísť dopredu. A to je dobré. Môžeme tak spolu s nimi znovu objavovať krásu, harmóniu a vždy nové a nové možnosti tvárneho skla.